Multi sam, a od multi sam. Cior. Short bomba, short bomba, chodź po pojdziemy. No nie, Kio, to ci nie wyszło. Kio, to ci. Midlowy pip. Pokład pojebany. Roman, pre, czy robisz to, czy robisz? Pre, czy Roman robisz to, czy robisz? Sam sahrał. Kierowi nie do suca. Kierowi nie do suca i tło. Nie wiem, czy jest suca i tło. Mieramy dwa, ja się nie mam ścieło. Nie, na blisko. Sorry. Musi mi przestać i sam piesa. Zachraćcie jego wypo. Jako hovorí Angličania, this is unprejebatelné. Ako povedia Angličani, zase ma nájde s nožikom. Nie, nikto nepochopil? No, nie. Rogun, do rozma, prosím ťa. Ja, poď. A ide, a čo spravil? Tak. Aha, tam je voda. Máš tam takže danu? Ne, vo vode. Ne, vo vode, choď po ňu. A ešte jeden. Ty, ja, ty máš insane reaction, ty kokos, to bože milisekúnd. To bylo centy, bo. Jak mi teda to rozprávajú, že ho pustil až na tej rovinke a úplne spomalu na spol, nech to všetci vidia. Zdravím páni, mám taký nápad. Ako bolo? Tak vytvoriť si novú rumku, F1, CT, hej, jeden. Dobrá, ide druhý. Tu. Bol tu fakt, ty kokos. Rush mid, rinc. Že chcete rushovať mid, hej? Ups, chodil som tam smot. Jeden sekúnd mid. Shock shot na pozera šlapni. Dobre. Vipo. Ja kde? Nechajte to vipom. Chcem, že ty ma napodobne. Mám mid. Per. Minus. Minus long. Vidím na to, len počkaj. Mám bombu. Take care, per. Okej. Tak ale tebe. Viete, vravím, že ak toto ide, až ak toto bude mius, tak ja skočím. Bože, skočiť. Na tom on tak kokot, totálny, nie? To je srdne. User entered your channel. Drž hubu, Roman, ani sa nevyjadri, prosím ťa. Ahojte, ahojte, páni. Vedel by mi takto boost robiť, tam ide? Kde je mid? Kde je boost? Kde je boost? Na dupaj a nechoď. Hej, presne si doma, páni. Easy. Ty kuš, hopa, čo si volal? Whatsapp, ne, čo? Whatsapp, jak je? Som počul, že Whatsapp, DG. Volajte ma Dominik, alias Kauta. Dobši? Ne, na rok, je mi to ľúto, ale... I'm good. Dobre, toto som nečakal. Tak tebe je Penro. Ja tu osám. Kebyže ja tam stojím. Je tam na disco. Ale to si robíš. Doslova, či oni to má. To už niečo nie. Dobre, dali. Čo, Gamber, dáko? Dobre, idem si odpísať aspoň. Nemyslím. Oh, shit. Vipo. Tu mám, čaute. Dneska hodím všetko na to, z toho 7 zlý. To už poďte až dopredu, hej, ten ďalší kerán. Ešte mi, kde sú? Neviete, kde sa tam predvá účet, aby mohli poslať prplatok na späť? Jaj? Neviem, či musíš nebo... Nemyslíš vážne. Na pojebanú zdravotnú poisťovňu sa tu stredí. To piči, Roman sa upoisťovňou. Roguňa zarezali kvôli tebe. Hej, to piči. Ja som rotový život, nekým vieš, tak mňa ťažím pravišiť teraz na demiš. Stále natáčam, jasné. Takže tým chceš povedať, že si nepozeral moje videá, celý rok, to mám akože iné štvy.